Tak môj recept sa volá boucha. Pochádza z Rejdovej. Ja ju jem, bo mám už 80 rokov a vždy sme to volali boucha. Na to budeme potrebovať 4 grúle. Na pomastenie tohoto brotvana bude mast. Na grúle, ak sa porajbú, dáme múku, česnok, čierne korenie. Jak sa upeče boucha, tak sa pomastí s týmto sadlom. Kto chce na raňajky, na obed aj na večeru. Deti, keď si zmysleli, že chcú bouchu, tak mama hneď nastruhala grúle a urobila cesto a hneď sa to upeklo a zjedlo. Samie peršie si obstruhám grúle. My sme sa tu už od našich starých mám naučili, že sa to volá boucha. Tak kde to volajú baterbuch a že skade to prišlo ako, neviem. Grúle sme si očistili, umyli a teraz ich ideme narajbať. Teraz máme už grúle na rajbanie. Dáme si 4 ložky múky hladkej, lyžičku soli, na špičku noža čierne korenie, tak to má rada aj viacej, to aj viac môže byť. A teraz si dáme 2 strušiky cesnaku. Teraz to pekne rozmiešame. Ďalej si vymastíme ten brotvan s masťou, tie grúle, aby sa nám nenalepili. A to mám bravčovú masť. Šmalec sa to volá po rejdovsky. No, brotvan máme namastený a teraz si toto cesto rozmážeme tu. Tak to má rád chrúmkavé, tak to sa tak na žlto upeče. A tak to má rád len také mäkké, len zo spodku je troška žlté, zapečené. No, si myslím, že to bude dosť hrubé. Tuto už nič nepridám, to už len ide do bubna. Musí to byť také rovnaké, lebo keď sa mastí tým sadlom, aby sa to nám nezadrhovalo to sadlo v tom. No, tak pekne je to už uhladené a môžeme to dať piesť. Boucha sa bude piesť 35 až 40 minút. No, skúsime, či sa nám neupekla, bo už prešiel čas. Tak pozrieme, či bude hotová. Joj, no fajne sa nám upiekla, aha. Výborné. No, namastíme si ju sadlom. To vždy bolo taká tradícia u nás, že tieto bouchy sa mastili sadlom. Brotvance namastil masťou, ale vrch každý si sadlom, to je taká pochuťka. A jedlo sa to so sladkým mliekom, s kvasným mliekom, kto jaké chcel. Mutenie mlieko, viete, aké to je mutenie? Čo sa už maslo urobilo z toho mlieka a to bolo výborné ku týmto boucham. No a teraz je to už hotové. Halušky s brinzou si dnes navaríme. Základom pre halušky boli dobré grúle. Múka, brinza, na vylepšenie aj smotana. Takto smetanu nedáva. Jasné, že sa musí kus aj posilniť dobrou vypraženou slaninou. A na vylepšenie chute ešte trochu masla. U nás v Vošove väčšinou halušky varili ženy chlapom na frištik. Pretože celý deň ťažko robili, takže museli sa ráno dobre najesť. Ostruháme si grúle.
podľa toho, pre ktorý chlapok, pre ktorý osobe sa varí. No tak našo staré matere nepoznali váhu, alebo voľaké váhovo, všetko od oka. Tak a ja od oka, tak čajem takéto 6 grúle odstrúhajú sa. Už taký cit nemám dobrý, že by som to tak na tenko, ale lupinky, kôžky zvykneme dať ovečkám, na dedine, alebo naši starci dakedy nevyhadzovali nič, všetko sa schasnovalo. Ošistili sme si grúle na cesto, ale zároveň sme si nakráli aj nadrobno grúlky, ktoré dáme ešte ako prílohu do halúškoch. Teraz by sme si narajbali grúle na cesto halúškovo. Gôšove taký zvyk, grúle dávať, a tu na Hornom Gôšove aj inakšie ani halúšky som nevidel variť, len že dávajú ako one pomedzi to aj grúle. Už keď robili gazdinky s kapustou halúšky, tam som už nevidel dávať pomedzi to, ale tu ako do tej brinci zvykli dávať. Možno, že preto, že dávno nemali až telo múky, no tak nahrádzali množstvo týma grúlami pomedzi tie halúšky. Už ak sme si narajbali grúlky, teraz narobíme cesto s pridaním múky. Narobíme si cesto také tukšie, aby sa nám barz nerozvarilo. Tak to dáva do cesta aj vajco, ale myslím, po tým sú dosť tie halúšky také tvrdšie. Pridáme kus soli. Cesto by malo byť také tukšie kus, pretože, ak som spomínal, nedávame do neho vajco, tak aby nám to kus trímalo, aby sa nám papsu neurobil v tých halúškoch. Asi zhruba by to malo byť takto. Múku ja dávam polohrubú, no. Ktorí miešajú hrubú, ktorí hladkú miešajú. Proste každý, ak mu je, no. Cesto máme, kým nám zovre voda, do ktorej budeme tie halúšky metať, by sme si pripravili slaninku. No, dakedy mastili, aby vládali, keď mali, bo nie každý mal možnosť si to obrava vychovať. A keď aj vychovali, tak neboli až tak, že by mohli slov plýtvať. Takže asi zhruba také množstvo ja som nakral. Kvarky sú dobre, keď sa tak pomaly robia. Bo ono, keď sa razom spešú, aj tá kôžka z tej slaniny nie je taká chrumkavá, gustovná. Dámo na päť pomaly, tak na kraj, aby tak prudko nepražilo sa. No, cesto si dámo na piestik. A z piestika potom budeme metať halúšky do vriacej vody. Ale išlo dakedy o predstih u týchto gazdín, že kotrá menšie halúšky namece. Chcela sa gazdina ukázať, že aká je šikovná, že ona vie drobnejšie nametať. No už tie staré mohli drobné metať, keď nevideli už bar na tie halúšky, tak už ich metali, aké prišli. Kým nám prevrú kus tie halúšky, aby neboli tvrdé, rozrobíme si brinzu s týmato nadrobno uvarenýma grúlami. No a do tohoto si teraz vybereme tie halúšky, ktoré sa nám uvarili. No na vylepšenie chute aj pridáme aj smotanu, preto sú hladšie, lepšie. No, smotana či kyslá, či sladká, tak to dáva sladkú, tak to kyslú. Aj gazdine, kedy furt nemali sladkú smetanu, dali akú mali. Na zjemnenie tej masti, alebo na vylepšenie chuti, pridáme jeden plátok masielka. Takým finále na dochutenie tých halúškov je, že ich zalejeme škvariacou masťou. Aj zvukový efekt tam musí byť, že vtedy dobre mazdie, keď tak škveršia tie halušky. Keď sú dobré, tak mali by masť popyt. No aby to malo aj taký dizajn, tak tie škvarky zvykli gazdinky dať na stredok. A halušky by mali byť hotoví. Nevydávaj se ty, dievše, ešte. Lepší je, dievče tu, ak neveste.
Dievčeto si chodí po slebode, ako tá rybiška v bystrej vode. No idem variť guľky s česnokom. Varilo sa to v našej dedine vo Vyšnej Slanej. Už to varili dávno, starci. A varili to pri každej príležitosti, cez týždeň. A aj chlapi do roboty si mohli zobrať, keď išli do bany. Do kančovíka im položili, keď vecej bolo, keď sa navarilo. No, a ku tomu už poľovka nebola na obed. Poľovka sa varila len... Keď sa varilo v týždňu, tá sa varila čisto poľovka, ku nej nič. A keď sa varili guľky, lebo halušky, lebo pyrohy, tá zase ku tomu už nič. Len sa zapila čistá voda radzimová. To bolo najzdravšie. Žiadne pivo, žiadne nič. No, budem potrebovať grule, česnok, mleté korene, vajco, polohrubú muku, slaninku a svol. Sam je peršie, idem si obstruhať grule. Čo ja viem, kilo? 10, 15, podľa toho, aká bola rodina. Veľká. Keď bolo veľa ľudí, tam bolo treba aj veľa grul. Za toto radi varili. Bo to mali hneď spraveno. Kuščok bolo treba čekať za tými grulami, kým kus vychladli. No ale ak ich rozšikali, rozdusili, tak oni vyfúkli hneď. No teraz ešte aj tú pokonu grulu idem dať a idem ju dať variť do vody na šparoven. No, musím si kuščok utrieť ruku, bo mám mokrú, bo sa mi prilepí svol na palce. A teraz posolím ho. No, to dostilo. Grule už mám o uvarenie, no tá teraz idem si ich pretlačiť. Ale peršie si musím posypať lopar s mukou. No, tak si posypemo dobre, aby sa nám nelepilo. No, a teraz si naklademo do dusitka grule. No a pretlačím ho. Volá sa to dusitko na grule. Tá moja stará mada, kedy au tak dusili tá. Dusím aj ja tak. No, dobre, to už mám dosť. Zatvoríme si to, položíme si to sem. A tak to robí tak. Tak si vezme taký herenčok a tak, aha. Krutili herenčkom. Tiskali. Ale ono sa to tak neroztlačí dobre. Ostanú potom také gučky. Tá čo ja znam, ja tak nerobím, bo moja stará ma tak nikdaj nerobili. No a teraz si idem česnok dať. Tá zase česnok sa dá tak na nožikom, len bude, že da kedy boli dusitka na česnok. Tá tak si len s nožikom ho rozpučili. A kde sa plano táho kuštičok prerezali nožikom. To domašný česnok, táto tvrdý a mocný tak, jak čert, tak ščipe jazyk. Posypem kuštičkom pieprom, aby bol lepší šmek. No a teraz svol dám, ale že som si ju nahala, aha, tu je pri peci. No, takú sferkremo ešte, bo grule boli posolenia, ale treba kuščok. A teraz si dám vajco, ale ja si vše rozbijem peršie. Vajco do herenčka. Aj škrupina zvykne spadnúť, no, musíme si pozrieť, či nemám škrupinu. Aké je herdie, žoutie. No, a teraz si zase posypem mukou, aby som mohla cesto spraviť. No, od priacemu si hedne nám nezavadzia. No, nič, ešte si musíme dať muky. To muku trimali dakedy v platnených mieškoch, bo to sa chodilo mlet do mlyna. A muku v mechoch nosili si domov. No a potom každine si zase do mieška nabrali, bo im dlhšie vytrimala sucha. Nestuchla, bo potom zmolaveje.
ak je v takom miešku, čo nemá vzduch. A nemohli bar špekulovať s mukou, bo nebolo na druhu. Tam museli si varovať každé šteblo. Už se mi nelepí ešte kus čogo, že tú muku kus pozberám, viete? No, bo aj z tých rukoch si musím dať het. Bo sú ucapanie. Pozberám všetko. Každé steblo, bo to všetko škoda. A teraz si ešte tak lopar s nožikom vyčistím, aby sa nám nelepilo. Cesto máme už hotové. A idemo teraz robiť gulky. Pomúkou imo, aby sa nám nelepili. No a teraz len tak pošulkamo. Zlehka. No a teraz nakrajamo na také falatky. Koterak vinde. Ak sa nám podarí. A skoro pošulkamo a šum na lopar. No a zase si odkrajemo. A zase pomúkujemo. No, táto mali raz, dva. Spraveno. A mohli ďalej robiť si robotu. No, tá ešte utie po konie. Idem pokrutiť a dám si peršie slaninku rozpražiť. A kým sa mi bude slaninka pražiť, a dotedy sa mi uvaria gulky. Aby bola horúca mast. Bo takú treba horúcu mast vydať po gulkoch. A to také väčšie králi škvarky dakedy. Bo to, ak prišli chlapi z roboty, tá len tie škvarky skoro chvatali. Aby sa im čo najviac zvojšlo. Tak za to chceli veľké škvarky. Pohryzali het všetko, bo boli lační. No a teraz ju položím pražiť na šparoven. A už mi na môj pravdu aj voda vrej, jak dobre. No, zoberiem si tanier, bo to sa tak na tanierich musí. Bo to do ruky by sme nemohli, bo by sa do kopy zlepili. Bo to bar zjemne cesto. A to ak sa človek aj ponahľatá, aj pod stôl popadajú. Ale aj mačkam treba. No ale ešte som, nie že si zapomnem posoliť vodu. Bo akéže mi budú. No a šup do vody. Musím ho pomiešať, aby neprismudli. Kým vyskačú naverch, musím ho počkať. Ešte pomiešam aj tú slaninku, neže mi zhorí. Jak pekne pachne tá slanina. Bo to teraz frišná. Tak dobre, už 3-4 aha vyskočili. No, tá už aha dobre herdo povyskakovali do hora. No ale ešte takú minútu treba ich nahať. 2 povred, bo aby múka prevrela. Trimem už v ruke, bo to už idem vyberať, to už treba. Už povreli dosť, aby sa mi nerozvarili. Vyberem ich s dierkavou varejkou vonkat do zimnej vody. Ale len na moment. No, tá sú už jaja, tie sú nám herde. Aha. No a teraz polejemo ich s tou horúcou mastou. Slyšíte, až žgverčí, to chyba aj vtedy dobre, keď tak žgverčia. No a teraz ich posepkamo. Ale ešte kuščok ich posolím po verchu, no, aby mali dobrý šmek. A posepkajú sa, nemôžu sa miešať ložkou, bo by sa poščikali. Dobre, a teraz škvarky sa dávajú na verch. To herči vyzerá. No, tak všade. Po všetkých, no, to hned inakšie vyzerá. Nejaké sú hrdie, ak jedna. A v tej slanej bielý dom, a v tej slanej šulimuli javor, lipš, tipš, tajlom, zajlici, zajlom, zibilici, bom, bom, bielý dom. Tá ja teraz, čo budem variť, my to voláme, že to sú cibliky.
To bolo naše rejdovské typické jedlo, mocne pre chlapov, aj pre drevorúbačov, jak išli aj rúbať, museli sa mocne najesť. No a na to jedlo mi teraz treba samie peršie hladká múka, potom brinza, maslo, smetanka, slaninka upražená na škvarky, aj soľ, posoliť vodu a to by bolo všetko. No tá teraz samie peršie si nasypem tú múku. Preosiatá múka musí byť, ale len hladká. No, teraz som si spravila takú jamku a teraz budem prilievať tú vlažnú vodu. A tak sa teraz spraví také jemne cesto. Ho zhnetem do jedna. A do toho cesta netreba ani vajco, ani nič. Dakody našo starci boli chudobne, táto také jedla varili, také lacne po našom povedano tu nejedlo. To musí byť meké cesto, aby sa mi potom dobre šuľkalo. Zato sa volajú šuľkance, no ale keď sú dlhé, tá sú cibliky. Teraz spravím taký dlhý šuľanec. No a teraz tak sa porozkrajujú. No, tak sa teraz položia. Dobre mi ide, táto som si dobre cesto spravila, sa mi dobre šuľa. Nechce usíme, šúhaj ľubit, že som chudobná. Chod do sveta, vyber sebe, čo ti je rovná. No a teraz, keď už tie cibliky som tak našuľkala, tak kým mi bude voda vred, tak teraz si nakrajem slaninky na škvarky, také hodne škvarky, čo ich bude dobre vidno. Oni sa spražia. Tá oni nebudú také veľké. A to chlapík chceli takú veľkú škvarku, čo to im bolo ako aj mesto mesa. Tam na verchoch, jak boli, tá meso barz nemali, tá aspoň tá škvarka, čo im taká väčšia bola na zuby. A tie škvarky teraz dám do pavničky, čo sa upražia, aj šmalcu som sem dala. A teraz dám na chuť, čo bude dobrá chuť, tak dám teraz do tej pavničky masla. No a kým sa upraží, tak teraz tie cibliky vysypem do vody. No tak ich teraz pomúkovím ešte, aby sa nezlepili. No a teraz ich vysypem do tej vriacej vody a treba ich nahať vred takých 5 až aj 10 minút. Posolím vodu, bo to musia byť v slanej vode, musia vrieť. Aj kôžku tu mám. A tú kôžku teraz treba pražiť aspoň za 10 minút v tom šmalcu a tak mocne sa musí pražiť, čo bude taká chrumkavá. A to potom navrch s týma škvarkami, tá kôžka, to je taká ozdoba, taká špecialita, ako čerešnička. Teraz som ich sem vybrala na misku. Teraz treba dať tú brinzu, tak ju poštípem. Tú brinzu treba tak rozmaskať po takých horúcich, čo sa tá brinza na nich polepí. Vidíte, jak sa teraz polepila? Aha. Teraz ich rozmiešam ešte šitkie, aby sa na šitkie polepila. Polejem tou smetankou. No a teraz zase treba rozmiešať. Zriedli, taká pekná šťava. Brinzová je tu. No. Slaninka sa nám dobre upražila, škvarky pekne.
Polejem teraz kus masťou. Ešte predtým, kým tie škvárky pražili, do tej pavničky som dala šmalcu. A jak bu horúci tot šmalec, tá som dala tie kôžky zo slaninky upražiť. Čo oni potom budú také chrumkavie. No a teraz ich tak pekne položím, čo sú teraz taká ozdoba na vrchu. No a na to treba dobré zuby a to tak chrumka v zuboch, to je len pochutka. Nebeský strážce môj Bože, pri mne stůj, mne spravuj. Aniel tvoja jest môj dnes ochránce. Ideme robiť gágoríky, to sú také špeciálne cestoviny do polievok. Potrebujeme ku tomu múku, soľ, vajíčko, potrebujeme ku tomu také špeciálne nástroje ako brdo a vreteno. K príprave cesta vysypeme múku, pridáme troška soli, vajíčko a vypracujeme veľmi hladké cesto. Keď cesto je vypracované, potom s válkačom to vyválkáme na veľmi tenké cesto. Toto cesto potom pokrájame na malé štvorčeky, najlepšie na 1,5 cm krát 1,5 cm. Keď je cesto pokrájané, potom po jednom tie malé kocky dávame na brdo a pomocou vretena vytvarujeme tie gágoríky. Hotové gágoríky môžeme dať vysušiť a potom to skladovať a neskôr to použiť, alebo už aj hotové hneď použiť a dať do vývaru. Pripravím si jedlá, ktoré majú názov gazdovské halušky. Halušky sú aj krajané, aj torhané a sa to užívalo pri takých ukončených robotoch, keď bolo konec kopania gruľ, keď bola konec žatva. To bolo u tých časoch aj dosť lacno, bo múku veľa razy aj doma si zmololi, maslo bolo doma, moloko doma, brinza doma, takže neboli bardzo veľké náklady, peniazy veľa na to nebolo treba. Na prípravu gazdovských haluškoch potrebujeme grúľi, vajco, múku dobrú, smetánku, môže byť kušok aj nakysnutá, aj solodká, takže by lepšiu chuť mali, domáčna brinza, a to jem si jej sama vyrobila, i syry, brinzu. Súľ najhlavnejšo, bo bez soli nič, a slaninku fajnú.
peršo gruli. Olúpitý, pokrajatý na kocky, primeraní, a to sa musí len u teľu i vodi variti, že by sa gruli necidili. Lebo musí to tá šťava z gruľ, to škrob, všetko ostati, však to sami vitamíny. Prilijeme tú vodu, ale len takú vrstvu, že by sa gruli nemuseli ciditi. No a samozrejme, že ich posolíme, bo bez soli, no čo, nič. Že by mali svoju chuť. No a postavíme, že by sa to uvarilo. Nakrajeme si slaninku, naj sa upraži do poriadku, ale nemôže barz na prudkým ohni sa pražiť, že by nebola hujrka. A slaninku, jak dali naši starí rodiče pražiti, tak nám verili. No, bo to zamnišali do haluškoch. Diti moji, komu skúrka sa dojde, to znamená, že to pracovitý človek. No, táto by už aj tej slaninky doizbulo, dáme si jej pražiť, naj sa spokojne nám poprážiť. Slaninka sa nám pražiť, grúli sa nám už uvarili, jakí sú akurátni, fajní, no, podarilo sa. No, tu si ich podusím, nahladko pripravím, dám si smetánky do nich, uvidíme podľa potreby, či to bude trebalo šini. No a teraz si pridám brinzu. Táto tak od oka, na jakú veľkú rodinu halušky treba, podľa toho sa variť, bo to sa nedá tak odhadnutý, jak teraz moderní, že na porcii. No, táto barz budú dobrý, vera. No, ešte si pridám i z druhej smetanky. To nemôžu byť to tí halušky takí hustí, bo to musia byť taký lahodný, akurátny. Tá už pomaly bijem aj toto mala. Idem to tú slaninku pomniešať, puzrem. No tá iši treba, iši je len taká. Naj sa tak pomaly a do toho si idem pripraviť tisto. No nasypem si múku, vajco do toho. Ako je pekno žouto. No, vezmeme vodu, prilijeme ku vajcu, že by bolo tako dobro, že by sa dobrý tisto robilo. Táto podľa toho, jak už dám nožik na buk a vidím, že ako to od oka, to nie na to recept, bo to každá gazdíňa musí si natrafiť na to. Nedobrý, keď tvrdo, nedobrý, keď mňako. Ešte je kúšok husto. Musím si priliati. No teraz už tisto, akože by malo byť, tako už je. No tá idem ho vyvaľkati. Bo to musia obidva tista byť vyvaľkani, že by sa pri jedným varilo všetko do vedna. Táto tako tonšo treba, ne taký hrubý zni, bo to i rizanky taky majú byť, že by sa hladko šmykali do garlom. Obidva tista už mám vyvaľkani. Tá si ich preložím, bo toto už skore bolo vyvaľkano, toto bde na rizanky a toto bde na torhania. No z toho peršoho tista si spravím rizanky, pokrajem ho. No a si posypeme s múkom, že by sa nám nepolipili, bo to dakody tisto aj huncucko. Si nakrajeme na taký široký. No tá tisto by sme už aj mali. Pokrajano. Dám ho uvariti. Vodu si posolím, to sa usolóni, musí variti. Toto tisto sa varí a z toho si natorhám skoro také torhany halušky, bo to sa do vedna musí variť s rizankami. A dávno gazdové tak varili, že lepšie, keby všetky boli rizanky, bo keď všetky rizanky, tá vece sa omajsťať. A jak taká haluška, táto sa neomasti dašte, lebo je väčšia. Tá už toto uvareno, dáme si dolov z ohňa, odstavíme. Aj slaninka už bude, tá už aj toto dám dolov zo šparhúvni. Dám si všetko tuku rukám. Toto hotovo, si odcidím, zlije majsť, po škvarky navrch dávali,
že by boli takí sviatočnejší. Teraz dáme brindzu, vymiešanú so smetánkom. Posolíme. Radšej 2 razy dosoliti, bo neznáme, že jaká solná slaninka bola. Koštujeme, či netreba soli. Ja koštujete, furt budete tako variti. Bardzo dobrý. U nás taký zvyk bol, že sa nedávalo na tanieri, bo miska sa položila na sred stola a všetky sme kolo misky boli a tak sa jilo. A samo peršo gazda poďakoval za stravu, že je na stoli, za požehnania a tak sa začalo jísti. Nepí koňu vodu, bo voda nečistá. Napadalo do nej z javora líšťa. No toto jedlo, čo teraz idem variť, to dakedy ženy na polo nosili chlapom. Chlapi tam už čekali aj s deťmi, žena navarila gule zo surových grúloch, halúšky do jednej veľkej misky. A ak to donesla na polo, dala tam drevenie ložky a šice z tej misky jedli. To bolo najchudobnejšie jedlo, bo to si všetko ľudia doma vypestovali. Na prípravu jedla potrebujem grúle, ktoré som si doma vypestovala. Kolbásu potrebujem, slanina, to je tiež domáca. Česnok som doma vypestovala. Vajco, potom ide pieper do toho, sôl ide do toho, strúhanku, to som si doma namlela. Potom ide múka hladká a potom, ak sa tie gule zrobia, tak kapustu kvasnú. To je z bočky, čo som natlačila už teraz. Teraz si ostrúžem grúle, idem ich poriadne poumývať a potom grúle porajbať na rajbadle. To treba všetko porajbať. Všetko sa musí zúžitkovať. Tak, dakedy sa neplitvalo, dakedy bola chudoba. Oni si tie grúle všetky doma vypestovali. Oni vedeli, že aká to drina bola dakedy. Tak oni si to vedeli vážiť. Tak. Dobre. Vyžmýkam vodu, preto vytláčam, aby neboli také šťavnaté a táto voda, čo som vytlačila z tých grúloch, to pôjde do herenka, do tej vody. Takto kúštik tak ako zhustí. To ide do tej vriacej vody, čo sa budú variť tie gúle zo surových grúloch. No a teraz idem si očistiť kolbásu a pomelem do tých grúloch. Robili dakedy aj bez kolbásy, ktorí boli takí ešte, že bars chudobní. Aj bez kolbásy, keď nemali na to. Lebo aj bravy netrímali, ani mäso nemali, tak nemali čo do toho dať. Hlavná vec, že sa najedli. Teraz idem dať vajíčko. Rozbijem vajíčko tu. Buchnem ho dnu. To je domáce od kuroch. Česnok čistím. 4 strúčky som očistila. Porajbem aj ten. Idem dať sôl, dám pieper, prezle a dám múku. Teraz som dala takto 3 hrste a uvidím už, aké to bude. Či bude riedkie alebo hustie, no aké je žoltie to cesto. Bo to domácie vajco. Zrobím jednu gulku a dám ju do vriacej vody. Ak začne vreť a že by bolo
to riedkie, tak múka by sa pridala. Ale myslím, že nie. Nebude treba. Púštik nahám takto postáť a okoštujem to, že aké to je. Malo by to byť dobre. Teraz už keď nám voda vre, posolím ju, tú vodu. A teraz ešte z tých grúlok, čo som rajbala, tak ten škrob dám dnukát, aby to kus tak zahustilo. Teraz idem robiť jednu gulku na skúšku, že či je dobrá, či sa nerozvrela, alebo aká je. A keďže by bola mäkká, tak musím ešte múku dať. Teraz dám do múky, poriadne to potlačím, múke kus poválkam a idem ju dnuká dať do tej vrácej vody. A budem vidieť, že či sa nerozvrú. Nahám ju tam 5 minút, tú gulku, a vyberiem von a budem vidieť, že či je mäkká. Keď je mäkká, do tej druhej, čo mám v miske, to cesto, tak ešte pridám múku. A keď nie, nahám ju tam. Joj, ale dobrá je. Už netreba nič do nej dávať. Pozrite, aká je pekná. No dobre, ja ju dám dnu, do tej vrácej vody. Gulka je dobrá. Teraz idem druhé gulky robiť, bo už netreba ani múka do nej. Teraz si namočím ruku do misočky a idem robiť gulky. Dobre, popritláčet, aby sa nerozdvojovali. Do múky pováľam múke, aby to tak utrímalo ju. Bo jedna bude skorej uvarená, druhá pozdejší, keď robím jednu veľkú, jednu malú. Tak snažím sa tak robiť, aby boli jednaké. A ak budú zrobenie, dám ich do tej vriacej vody a vreť budú 20 minút, ale len pomáli. A teraz medzi tým idem si na piestiku nakráť slaninku. Ja už mi začína kypeť. No, musím dať na menej. Nakrájem to takto na pásiky, potom na kocky. Ešte dám, nech budú dobré, aby neboli jelovie. No, teda kedy neboli plynovo pece, šporáky, ani elektrické, len takéto špárovne, čo sa s drevom kládlo. Teraz to dám tu na pec, popražiť, aby sa tak na červeno zrobila. A potom pôjde na tie gulie. Gule sú už uvarenie, vreli 20 minút. Idem ich odstaviť na stôl a povybieram ich. Teraz, ak ich povybieram, zalejem to slaninko. No, dobre. Škvarky dám na bok a zalejem to. Pozrite, ak škverčí tá mas. To tak má škverčet. A teraz tie škvarky dám na vrch, bo každý nechce také mäkké. A nech sú také chrumkavé. A potom kapustu, kto chce. U nás to bolo tak dakedy, že kapusta sa dnuká dávala. Ale aj tak dávajú, že len ako nabok. A že si každý zoberie. To sa volá táto polievka tunka. Tunka je za to tunka, lebo je lacná, túná je. No. Tam okrem tohoto, navarili si ju ľudia, keď boli dakedy chudobní. Keď maximálne si dali tam, keď si vychovali dáke prasétko, tú slaninku si dali, bo inšie nemali tam, bo keď aj bolo dakedy meso, no ale čože, to sa nedávalo do toho. No ale varili si, pomohli si ľudia s týmto, kapustu dobrú do toho dali a bola dobrá polievka. Lacná bola, túná bola a zdravá hlavne. Do tejto tunky budeme potrebovať tieto suroviny.
budeme potrebovať grúle, slaninku, kvasnú kapustu, múku, sôl, bobkový list, čierny pieper, šesnok, cebulu a to je všetko. A viete čo? Teraz, ak idem toto teraz robiť, tá samé peršie si musím pozrieť, že si to sme nakladli do tej peci. Bo všade je všetko napísano, len to, že treba naklasť do špárovny, to nenapísano. Ale si naklademo. Začnemo samé prvie, slaninku si musíme odkrát taký lepší kus, bo to sa musí dobre rozpražiť. No a teraz takto ideme po kráciu, aby bola taká dobrá, taká kockavá. Nie len také hociakie kusy, také všelijaké pometanie. No a teraz ešte takto pokrájeme, aby sa nám lepšie potom králo, jednoduchší. Takto, nie do palca, joj, nož mám dobrý vyostrený. Nie veľké kusy, bo potom to také veľké tie škvariská sú a to sa musí spražiť, tá slaninka. Dakedy, keď ľudia nemali slaninku, tá dali takéto kôšky, bo barz dobre od spodku neodkráli. A varili si veraj také len polievky, také chudobne, nebarz masnie. No. A ideme teraz toto dať pekne na špároven, aby sa nám toto pekne upražilo. Ale musíme miešať, aby nám nezhorelo. No ale tá dobre, no. Dobre nám to horí. Tá dúfam, že skoro aj bude upraženie. No a kým sa toto nám tu robí, tá ideme si teraz naškrobať grúle. Bo to, kým sa roztopí kúšek, kým sa zohreje aj harenk, táto akurát bude. No a dakedy, keď sa aj grúle škrobali, tá sa aj kúšik zámerne, aj kúšik viacej ako škrobalo, akože na hrubší, aby mali s čím kermiť. Keď mali dákie stádo. No a grúle sa teraz takto nakrájú na také menšie kusy. Tieto si už aj takto rozkrájem, už pôjdu. No a teraz ideme si občistiť cebulu. Cebula zdravá, táto dobre kelo, no povedám, pre kelo ľudí sa varí, to záleží na tom. Bo keď pre viacej, no tá treba aj 2 cebulky dať, ale táto je dosť veľká, to bude stačiť. No, cibulka pripravená. Aj šesnok si musíme, bo bez šesnoka ništ. Bo viete dobre, že šesnok, cebula, to sú také zeleniny, ktoré by nemali chybet nikdej pri nejakom jedle a najmä pri takýchto polievkoch. No, toto by sme mali. Kus doškámo toto. Teraz, samé prvie, teraz si ideme upáliť múku, bo to je to najdôležitejšie, že treba si múku upáliť teraz na tej rozkvarenej masti. Tá dámo si tak 2 ložky tej múky nám treba tuto. Musíme to miešať, aby sa tá múka dobre upražila, upálila, ale nie spálila, len upálila. Bo keď bude ona len taká tá múka, taká biela, nebude dobre. Bo to už je nie tá polievka, čo by mala byť. No a kým sa nám teraz upálí tá múka kúščik, tá si dáme teraz do takejto pávničky kúščik z tejto kvasnej kapusty, lebo nemôžeme dať tam spolu, bo potom keby sme grúle dali variť s kvasnou kapustou, tá viete, dobre, to by sa neuvarili, bo by boli jak hĺžky tvrdie. No a teraz tú kapustu si prvie tu kus pokrájem, bo ona keď je aj drobná, ale je furt taká, potom taká kus ako dlhšie a to potom sa vám tam pobrede mece, táto nie je dobre. No a teraz ju kúščik zažmíknemo, lebo ona by potom bar skvasná bola. No a teraz kúščik vody tu nalejemo. No a ona sa bude teraz, tá kapusta tu tiež variť. No, už asi je hotová. Taká dobre tmavá je. Teraz tú cebulu dámo. No, ona sa pekne tu dusí, pení sa. Takže cebula bude dobrá. Teraz si dáme ešte aj ten česnok u tomuto, bo česnok nemôžeme bar dlho pražiť, bo by nám potom spálil sa, zhorknú. No a ešte čierny pieper musíme tu dať, bo furt je dobre, keď sa dá čierny pieper takto do záprašky, bo oveľa chutnejšia je tá polievka. No a už teraz, keď je takto pripraveno, tá už teraz len vodou podlejemo.
Ale furt treba miešať a zimnou vodou pod led, nie teplou. Lebo keď sa tá teplá voda by naraz, toto, čo sme ten základ si urobili, tú záprašku, to by sa zrazilo, aby boli potom také hluzy veľké. A to potom by nebolo dobre. Ešte dáme bobkový list a si pripravíme aj sôl kúšik, ale len opatrne sôl, lebo viete dobre, že kapusta je kvasná a potom to by, tak to, že by to zedol. Musí sa furt miešať a do takého vrelieho už ak potom prestane, tak dajú sa tie grúle potom, aby sa to mohlo uvariť. No aha, taká hladká, fajná je teraz. To bardzo jednoduché jedlo, ale povedám hlavne zdravie je. A to preto, lebo dakedy ľudia nemali sa kedy tomuto venovať, že budem tam vyvárať poudne. Také, čo bolo jednoduché, zasítí to, ale povedám hlavne zdravie. Už nám voda ide vred, teda tá polievka tu už, polovičná. A už teraz zakryjem s pokrývkou. No, a nech to teraz povre, kapusta vre a už grúle nech sa len uvaré. No a teraz len zamiešajeme a už teraz len dovaré sa aj grúle, aj kapusta. Okoštujeme, či je dosť slaná, aj dosť kvasná. No, treba svôl. Ešte z tej juchy kus nalejeme, lebo tak, ako som povedala, to musí byť taká kvasná kapusta. A viete, čo je jucha? Jucha je vlastne šťava z kapusty. No a nalejeme tam kus do tej polievky, aby to malo kúštik takú svoju chuť. No, už len zovre a polievka hotová. Keby sa mi moje mladosť navrátila, vera by som veršok stromíš preskošila. Veršok stromíš aj galovu. Navrac Bože, mladosť moju. V žiadnej lehote veľa ľudí i vo väčšine rodín sa chovali dákia sem tam prasetka. Na december bol mesec, kedy sa ťato prasetka zabíjeli. Na pasný den varili zo všetkých dobrot, ktoré sa zvýšili zo zabíješky, poliavku volanú kysel. Použije sa do tejto poliavky údeňa mäsko, surovia mäsko, kosti, vážky údeňa, ako sa prasetko opalovalo, potom ešte jaternica, klobáska a škvarky. Takisto hladká múka na záprašku, zasucha, cibula, šesnok, sol, piapr, celý piapr a bobkový lis. Nakoniec sa poliavka dochutila už po dovarení octom. Kože bol pasný deň, tak pri vareniu si gazda prišiel na štamperlík dobré domáce slivovici. Pokrájemo si najsám prv údeňa mäsko na také väčšia glonce. Odrežemo od rebra, aby sa nám potom lepšie rozberalo. A údeňa mäsko dámo pekne do rajnici s vodou. To sa dá variť aj kúštik skorej, bo sa varí dlhší. A môžeme pridať celý piapr a bobkový lis. Táto poliavka sa varila na pasný den, takže ľudia v lehote si kuzaj dopreli. A tým, že väčšina chovala prasetka a bolo mäsko a všetkého, tak si na to pasný den a na krašún dopreli hojnosti. Opečená koška na slame dáva poliavoške takú zvláštnu chuť, takisto ak tá zápraška upražená na sucho. Takže všetko zase dámo do hrnka. Toto všetko sa varí tak pol hodinku. Po pol hodinke môžeme pridať surovia mäso
bo to se varí kúštik menej, ak to údenia. A nakoniec ešte zhrz škvárky, ťaž dobria domácia, keďže je už po zabíjaške a más vyškvarená. Mám dobria škvárky čerstvia. A došistíme si ešte cibulu a šesnok. Cibula se varí v celosti, tá se nekráje. Šesnok se ošistí a strúžky se prekroje na polovicu. A priložím ho do hrnka. A ťaž mletý piapr. Teraz, keď sa nám to pomališky varí, tak si nachystámo našu záprašku. Záprašku pripravíme na sucho. Pridámo si na brotvan múku. Položíme na špároveň a musíme dávať veľký pozor, aby nám múka sa len upražila do ružova a nezhorela. No, keby zhorela, tak by mala poliavka takú horkastú chuť. Múka je teraz pekne do ružova opražená, kúštik poškámo, aby vychládla. Medzi tým máš dať do hrnka klobásku aj jedrnicu. Keď je múka taká dobre opražená, zaleje sa studenou vodou, urobí sa zápraška a sitko sa potom precedí do poliavky, aby neboli hršky. Poriadne pomiašemo. No takto je to tak, ak to má byť. Dneska si nám to celkom pekne podarilo. A aby tá zápraška bola celkom hladká, tak ju potom ešte precedím sitko. Keď už mám všetko uvarenia, mäso mekia, klobáska uvarená, jedrnica uvarená, okoštujemo, je všetko mekia a potom poliavku zahustím touto zápraškou. Vyzerá, že už je mekia. Údenia, keď je mekia údenia, tak surovia sa sme dávali, bude isté dobria, škvarky sa nám rozvarili, kvašky ťaž budú mekia. Vyberemo uvarenú jedrnicu. Jedrnicu nakrájemo na menšie kúsky, tak aby sa každému došlo jedrnici. Dobre, vrátimo nazad do hrnka. Takto isne si vyberemo klobásku. A klobásku ťaž pokrájemo na kúsky. Ťaž, aby sa každému došlo do táňara. Klobáska domáca, dobre vyúdená. No a vrátime nazad do hrnka. Zápraška hotová, poliavka uvarená, takže treba nám ju ešte zahustiť. Okoštujeme, že tam treba ešte pridať. Došmekámo, sol, piapr, priložíme do špárovny, aby nám nepotuchlo. Kysel máme uvarený, došmekámo kúštik octom, ňavelo. Keď bude takto chceť vec, tak si potom dá sám do táňara. No, poliavku máme hotovú a nabereme do táňara tak, aby tam bolo zo všetkého pokuse kúštik mäsko, kvašky, jedrnica a klobáska. Aby sa každému zo všetkého došlo, že sme navarili. Dobrú chuť. Variť budeme záver léky po polomsky. V každej dedine sa to varilo, bo to bolo šichtárske jedlo. Našich to chlapi si varili ako sami. No a to bolo jednoduché, skoro uvarili, najedlo sa každý a chlapi trímali celý deň o tom robiť fúre. Potrebujeme 4 veľké grúle, polohrubú s hrubou múku zmiešať na jednu myšťošku. Sol, posolíme vodu, aby zemiaky vreli v slanej vode. Aj do cesta sa dá sol. Cukor sa dáva už na vrch, ak sa kráje a zapražíme s maslom na sladko. Ale dá sa to zrobiť aj na slano a zapraží sa aj zo slaninou. Po šichtársky.
Postavíme na špároven si vodu, nech nám zovre. Kus posolíme. Na záver léky potrebujeme 4 veľké grúle, ostrúhať, umyť, pokráť na dlhé kusy. Dá sa aj ako na slepý guláš na kolieska, ale tak len krajem na zdĺžku. Teraz voda už vre. Poklademe grúle do nej. Prikryjeme a nech vrú. A teraz nasypeme do grúlohusu na poli povretie múku, polohrubú s hrubo zmiešanú. Zasypem do vody a nahám povrieť. Zemiaky, ak vrú, pomaly premiešam, aby neprismudli s drevenou vložkou. A to na vrchu len potiskáme do vody, to sa nemieša. Múka sa musí popariť a zemiaky dotedy dovrú. Odsedíme polievku a potom vyrobíme stĺčikom cesto. V našem dvore je to studienoška, u susedov je pekná dievoška. Pekná, pekná, chcel by som k nej chodiť, chudobný som, nemôžem ju ľúbiť. Grúle musia byť pométy a múka rozrobiť nesmú buď hlusky. U nás dakedy tak povedali, grúle treba poméť. Teraz poviem o podusiť, no ale dakedy poméli. Cesto sa udalo, koštujem oši do slania, keď nie ešte prisolím, bo bez soli sa nedá žiť. Môže buď do slania. Cesto by bolo vyrobené, no potom si dám rozpražiť maslo, pekné s maslom si kus natrem ruky, aby sa nelepilo. Nož takisto. Potom to cesto vyrobené, zrobím si snehovú gulu, aby boli hladké. A s nožom pekne ako slížiky obkrajujem do misky. Jednu časť nakrájem, posypem s cukrom, ďalšiu časť nakrájem zase s cukrom, 2-3 časti sa nakrájú, pocukruje sa a dotedy sa mi maslo rozpraží a pekne zapražíme s maslom. Chodné pamäte to tak volajú starí rodičia, keď sme prišli ku starej materi. Deti tá furt. Deti, čo budete jesť? Mať stará závedľajky. Tak raz, dva bolo. Na sladko, cuker zapražili a boli. Sme sa najedli a vio, deli hrace. No, našich to vecí zo slaninou, na slano ako robili. Takže teraz ich zapražíme s maslom a budú na sladko. To je ono. Má to hlas. Posepkáme, bo to sa nemieša, aby sa nepolepili. Jedlo je na svete, závedľajky sú hotové. Nech sa páči, dobrú chuť. Povedze mi, moje milá, pravdu, či ti robí tá tvoje mať krivdu. Nebude ti dlho krivdu robiť, bude vo se potajomky schodiť.